Keď sa pohybujete vo sfére osobného alebo profesného rozvoja, občas môžete nadobudnúť pocit, že zmeniť niečo vo svojom správaní, dostať sa za nejakým osobným alebo profesným cieľom, zmeniť niečo na svojom živote, je celkom jednoduchá a ľahká vec. Potom ale tvrdo narazíte, všimnete si, že zmeny, ktoré chcete zaviesť vo svojom živote, vybudovať nejaké nové návyky, robiť nejaké nové činnosti, začať skrátka dobre odznova, takto také jednoduché nie je. Prichádza sklamanie, rozčarovanie a častokrát ľudia, ktorí mali dobrý motív, chuť začať so sebou niečo robiť, tak postupom času túto cestu opúšťajú a dostávajú sa opäť do svojich zabehaných, neuspokojivých životných rutín. No a o tom, prečo je to vlastne tak a či sa s tým vôbec niečo dá robiť, tak aj o tom bude dnešné video. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja. Vitajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami rád zamyslel alebo prebral takú záležitosť, ktorá sa týka osobného profesného rozvoja, respektíve toho, či je to ľahké, či je to ťažké, prečo to niekomu nefunguje, prečo to naopak niekomu funguje a ak to nefunguje, či sa s tým dá niečo robiť a akým spôsobom vlastne postupovať v tej ceste, na tom progrese, aby naozaj teda nejaký progres nastal. Prvá dôležitá vec je, že osobný alebo profesný rozvoj, budeme hovoriť o rozvoji všeobecne, nie je otázkou jednoho dňa, ani jednoho týždňa, možno jednoho mesiaca, tam by sme mohli začínať a dostávame sa potom k dlhším časovým úsekom. Častokrát z nejakej motivačnej literatúry alebo z motivačných citátov alebo z takého rozprávania možno úspešných ľudí alebo motivačných gurov nadobudneme pocit, že tá zmena, ktorú chceme urobiť, je relatívne ľahká a relatívne rýchla. A priatelia, nič nie je vzdialenejšie od pravdy ako toto tvrdenie. Je veľa vecí v živote, ktoré sú ľahké, ktoré sú rýchle, ale osobný rozvoj medzi ne jednoznačne nepatrí. Poďme sa pozrieť na niektoré zručnosti, ktoré máte. Je to napríklad čítanie, alebo písanie, alebo chodenie, alebo učenie sa na bicykli, alebo učenie sa akejkoľvek novej zručnosti. Samozrejme, niektoré zručnosti sú ľahšie, niektoré ťažšie, ale v každom prípade takmer každá z nich si vyžaduje istý čas, istú mieru opakovania a až po nejakej relatívne dlhej dobe môžete povedať, že danú zručnosť očakávate. Ja mám malého syna, ktorý sa teraz učí čítať a písať a väčšine detí, no to je také zovšeobecne, ale povedzme, že mu trvá pol roka až rok, než získa absolútne základy, ktoré mu umožnia dávať písmenka dokopy a tak ďalej. To rovnaké platí aj pre matiku, prípadne aj pre ďalšie predmety, ktoré v škole preberajú. U toho dieťaťa je to celkom pochopiteľné a keď do tej školy nastupuje, tak nechceme od neho, aby zvládol to trivium, hej? Matematika, čítanie, počítanie, písanie v priebehu jednoho dňa, alebo týždňa, alebo mesiaca. Prečo potom máme takéto očakávania od nás a chceme napríklad do svojho života zaviesť nejaké nové zvyky, ktoré sa týkajú stravovania, alebo pohybovania, alebo nejakého vzdelávania. To všetko sú veci, ktoré si vyžadujú čas. My žijeme vo veľmi rýchlej dobe, kde komunikácia je veľmi rýchla. Vašu objednávku vybavia veľmi rýchlo. Vaše jedlo vám doručia veľmi rýchlo. Tovar vám príde veľmi rýchlo. Sú veci, ako som povedal, ktoré sú jednoduché a rýchle. Objednáte si niekto niečo v e-shope a na druhý deň si to môžete vyzvinúť, alebo ešte v ten deň. A veľa takýchto vecí, ktoré v našom živote sú rýchle, sú ľahké, nám potom budí dojem, že aj v iných oblastiach nášho života to bude ľahké a rýchle. Poďme sa pozrieť ešte na trošku iný príklad. Pokiaľ žijete na dedine, tak vám to bude blízke, alebo pokiaľ ste záhradkár, niečo pestujete. Aby niečo vyrástlo,
tak to trvá nejaký čas. Veľmi to neurýchlite. Ja veľmi často používam také celkom funny prirovnanie toho, že dnešní ľudia sa veľmi často podobajú záhradkárovi, ktorý zasadí to semienko do tej pôdy, počká jeden deň, nedeje sa nič, počká druhý deň, zase nič, začína byť trošku netrpezlivý a na ten tretí deň zoberie kombinačky a začne to ťahať z tej zeme, aby to, nedaj Bože, išlo trošku rýchlejšie, lebo už sa mu nechce čakať. Každému rozumnému, normálnemu človeku by takéto jednanie pripadalo ako veľmi naivné, nemúdre, možno až hlúpe. Jednoducho a dobre, sú veci v našom živote, ktoré sa nedajú urýchliť. A to je dobre, že sa nedajú urýchliť, pretože tá zelenina, to ovocie, ten náš osobný rast, tá naša osobná zmena potrebujú nejaký čas na dozrievanie. Dobré vína, kvalitné vína zrejú nejaký čas a až keď dosiahnu nejaký vek, tak potom sú naozaj výborné. Alebo si zoberte nejaký iný alkohol, whisky alebo rum. Tie najdrahšie whisky sa predávajú tak draho preto, pretože majú v sebe ten čas, počas ktorého zreli. 5-ročná, 7-ročná, 10-ročná. Môj otec mi daroval 20-ročnú slivovicu. To je aký poklad. Skrátka dobre je v tej oblasti toho osobného rozvoja múdre pozerať sa na prácu so sebou samým, na prácu v tom osobným rozvoji s trošku inou časovou optikou. Nepracovať s dňami, týždňami, i keď čo je dôležité povedať je, že taká tá denná operatíva toho osobného rozvoja, to čo robíte denne, to znamená denne idete športovať napríklad, alebo denne si sadnete k učebnici angličtiny a naučíte sa 2-3 slovíčka. Denne robíte to, že si odopriete napríklad nejakú sladkosť v zmysle nejakého zdravého stravovania. Čiže ten osobný rozvoj, ten progres sa neodohrá zo dňa na deň, ale tie denné aktivity, ktoré robíte, a tam je dôležitá kontinuita, že niečo začnete robiť a robíte to jeden deň, robíte to druhý týždeň, tretí týždeň, štvrtý týždeň, robíte to mesiac, druhý, tretí, štvrtý, vtedy dochádza k nejakej zmene vo vašej osobnosti, vtedy niektoré veci začnete robiť inak. Sú samozrejme individuálne rozdiely. Niekomu to trvá nejaká činnosť, nejaká zručnosť, nejaká zmena, nejaký rozvoj. Niekomu krátko, niekomu to proste bude trvať dlhšie. Áno, máme rozličné nadania. Niekto na jazyky, niekto na pohyb, niekto má lepšiu pamäť, niekto má skrátka nejakú inú genetickú výbavu, ktorá mu dáva nejakú konkurenčnú výhodu oproti ostatným. Čo chcem ale povedať, tá kľúčová pointa toho dnešného videa je, že keď sa zamýšľate nad vlastným rozvojom, dávajte si alebo zaramcujte ho do dlhšieho časového obdobia. Čo sa deje, častokrát a čo vnímam u ľudí na svojich kurzoch, je, že dajú si nejaký cieľ a očakávajú, že ho dosiahnu veľmi rýchlo, rádovo v dňoch alebo týždňoch. Logicky sa im to nepodarí, alebo veľmi, veľmi zriedka sa niekomu stane, že naozaj si dá nejaký cieľ a podarí sa mu dosiahnuť v priebehu pár týždňov. Väčšina ľudí na nejakú zručnosť, aby ste sa potrebovali alebo aby ste sa naučili anglicky alebo možno základy nejakého pečenia, tak potrebujete niekoľko, netúfam si povedať, koľko cyklov opakovaní prebraní danej látky, skúšaní danej zručnosti, aby ste to jednoducho dostali do krvi. Takže keď budete uvažovať nad nejakou oblasťou svojho života, ktorú by ste chceli rozvíjať, dávajte si primerané ciele, dávajte si primeraný time frame, časový rámec, v rámci ktorého sa budete rozvíjať. Nedávajte si veľmi ambiciózne ciele, ktoré potom v konečnom dôsledku spôsobia to, že ste demotivovaní, nemáte chuť a ste presvedčení, že ten osobný rozvoj je proste bullshit a jednoducho je to niečo pre vás a nakoniec je aj tak lepšie, keď budete žiť tak, ako ste žili a nič na tom svojom živote nezmeníte. Takže to je moje také odporúčanie do tej oblasti toho osobného rozvoja, dať si väčší časový rámec a postupovať malými krokmi, drobnými krokmi, pretože keď si ukusnete veľmi veľké sústo, tak to nestrávite a bude vám z toho špatne. No a otázka dňa, aby som nezabudol, skúste mi napísať či už do komentárov alebo zahlasujte hore na karte, či ste takí tí netrpezlivci, ktorý je netrpezlivý a chcete dosiahnuť rýchlo všetko a hneď aj v oblasti toho osobného rozvoja,
alebo ste to prekúkli, prehliadli ste to a uvedomili ste si, že jednoducho niektoré veci sa nejak zásadne urýchliť nedajú a dopriavate si čas a priestor na to, aby ste sa naučili nejakú novú zručnosť, novú znalosť a tým sa posunuli na tej ceste osobného profesného rozvoja. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ je to tak, určite mu dajte like, prípadne sa prihláste na odber nových videí na mojom videokanáli. Pokiaľ vás zaujímajú ďalšie informácie, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. Z mojej strany je to teraz všetko a vidíme sa opäť na budúce.